Najlepší výsledok, tretie miesto. Pán Albert Rusnák, zápas sa nám teda začal, prebieha prvá minúta. Hostia v čientácie Slovenska, sprava doľava v bielých dresoch, hostia s prvým nákopom. Ale ako môžete vidieť, tak naozaj trávnik robí veľké problémy. Trenera Alberta Rusnáka už pred samotným začiatkom tohto turnaja. A opäť prilop. A pokyn trénera Hannesa Wolfa k svojim zverencom, aby hrali viac, aby hral ako pásek. Všetko je však v poriadku, pokračujeme ďalej v hre. Na kopačky Nemcov. Opäť Torben Rhein, jeho center do pokutového územia. Pozor na zadnej žrdi. Začala sa... Naši chlapci zatiaľ výborne bránia priestor. Címe. Výborné napadanie opäť od nemeckej strany. Pressing, ktorý... Mal teda byť v nominácii, aj sme si už čo to hovorili. Chceli presadiť cez výborne pohybovo pripravenú reprezentáciu Nemecka. To, že Nemci hrajú svoj typický total futbal, o tom hovoriť nemusíme. Razia dlhodobo filozofiu. Ale brankár Hrdina zatiaľ nemusel vytiahnuť výraznejší zákrok. Daniel Salma. Prilopte už je ale hostujúci. To by ešte sme si nevydýchli. Až tak celkom, ako by sme mali. A Nemci. Prichádza teda Rajnov center do pokutového územia, ale napokon míňa. Súboj o loptu bol s číslom 6. Martin úvodného golubá. Produkt akadémie. Veľký prísľub pre nielen slovenský, ale aj žiarský futbal. A po dlhšom čase si zahrá aj hostujúci brankár Jonas Urbi. Výborné nápad. Vystrčili svoje kraje zálohy. Vráťme sa teda k majstrovstvám Európy, ktoré Slovensko bude... či ofenzívny alebo defenzívny záložník prísť vypomôcť a otvára sa v momente na znak kombinácie. Ginter, Rhein, Kastrop a teda Bayern Mníchov 2. V 7 zápasoch 1 gól. Momentálne teda opäť pri lopte. Tu už je... Nemci ešte stihli loptu na hracej ploche opäť. Prenesenie ťažiska hry, ale chyboval. Naopak Nemci si zmerajú sily práve zo Selesau. V zamenom čase. Kopásek. Toto je teda v bielých dresoch, zľava doprava tentokrát, hostia v čiernych. Alebo teda priamo do druhej 45 minútovky. Veľkých futbalistov pri lopte kapitán Tobias Torben Rhein. Máme s trojnásobným európskym šampiónom v tejto vekovej kategórii. Zbrojil Rosenfelder. Takže v žiari majú určite o jeden veľký talent navyše. Zrejme aj reprezentačná úroveň môže pomôcť. Rhein. Rhein obehol dvoch našich hráčov. Stále Torben Rhein. Armin. Práve Armin Nozíbom. A je tu opäť príležitosť pre Nemcov. Asi s Torbenom Rhainom. Tak skončila na kopačke Maxa. Akých futbalistov? Rhein. Stále Torben Rhein. Prechádza až do pokutového územia a nedokázala ho zastaviť. Rhein. Bach. 18-ročný ľavý obranca. Rezaný center.
Tu je krajný obranca Mbi, ktorý zakončuje. Opäť dvojica, trojica našich hráčov doslova na zadkoch. Zľahčujeme situáciu dovať na majstrovstvách Európy ako hostiteľská krajina. My tu je ešte Torben Rein na zadnej žrdi. Syna Gökhan Gürpüz. Rein. Adam Hrdina ukryl v svojom náručí. Torben Rein, muž z Norský veľkokľub. Priateľského turnaja pred blížiacimi sa majstrovstvami Európy. Dnes sú štadióny na telnom poli a štadión možnosť kombinácie pre hráčov v čiernych dresoch.